Vítajte v úžasnom digitálnom cirkuse! Moje meno je Kane, som váš Rigmaster. Som tu, aby som vám ukázal najviac sánky spadujúce, srdcovstvujúce, vyselo otáčajúce predstavenie, ktoré ste kedy zazreli. Je to tak, Bubble? Presne tak, Kane, už sa teším, že si na dneska pripravil. Tak nestrácame už viac času a poďme sa vrhnúť do tej show! Genko a Subo a Kinger też Ragazza czas a Iga w mowu Den za dnem, den za dnem, den za dnem, den za dnem lítame I měsíce sluncem prosto nevíme Kane, je toto jedno z tvojich NPCčok, alebo je to nový Magor? Lebo pokiaľ je to nová postava, budeme musieť znova prerobiť celú znielku. Viackrát to už robiť nebudem. Môj bože, vyzerá to tak, že nový človek prišiel do tohto sveta. Ako dám tento headset dole? Proste šmataj potom, to fungovalo všetkých. Čo sa deje? Dala som si nejaký headset a teraz som tu. Kto ste vy ľudia? Prečo to nejde dole? Kde som? Zkus se nejdřív uklidnit. Všechno bude v pohodě, nováčku. Všichni jsme si tím prošli. Stačí jen dát hlavou vzhůru. Práve deje? Ale moja drahá, tu nemôžu byť žiadne také neslušné slovíčka. Úžasný digitálny cirkus je miesto pre všetky vekové kategórie. Ty, priateľu môj, si narazil na úžasné miesto divu, kde sa môže udiať čokoľvek. Okrem nadávania. Môj bože. Áno, ako no, vieš, odídem? No, hlavně se nelekni nebo něco, ale my vlastně ani... Nemôžeš. Co? Sklapni, Jax. Ale jo, má pravdu. Vítaj v novom domove. A v novom tele. Nový domov? Čo ty myslíš? Lidi, nebuďte zlí. Už sme v tomto pekle roky. Zatiaľ čo starý Kinger je tu že vraj najdlhšie. Řekl někdo něco o hmyzí sbírce? Preto je šalený. OK, teraz to chápem. Toto všetko je sen. A ja by som mala iba predstierať, dokiaľ sa nezobudím, že? Čokoľvek povieš, Precku. Rozpili mi masku komédie. Takže Kane, máme nejaké nové dobrodružstvo pre nováčika, alebo čo? Najprv by som dal našemu novému členovi prehliadku pozemku digitálneho cirkusa. Poďme na to! Tu máme stan! Tu sa nachádza vaše obytné priestory, takisto ako ďalšie vzrušujúce aktivity. Tieto aktivity môžu zahrňovať bazénik, minigolf a ďalšie. A tu máme pozemky. Môžeš sa utopiť v digitálnom jazere, alebo si užiť rušujúce jazdy na digitálnej púti. Noci, dni, všetko sa smí, voľba je tvoja, v digitálnom priestore. Je to všetko, čo tu je? Samozrejme, že nie. Toto je Void. My sa moc netuláme do Voidu. Dokonca ani ja neviem, čo tam je. To je... Zostávame krásne tu, kde môžem dávať pozor s mojimi stovkami všetko vidiacimi očami na teba. Ahoj Kane, miluju tě. Uá, poď mi padnúť odtiaľto, než sa mesiac rozbujní. Počkaj, čo je? Páni, upratať uličku číslo ty. Jdu na to, šéfe. Prečo si takýto? Počkat. To, čo som videla, boli dvere od východu? Je to cesta ako odísť? Aký východ? Keby bola cesta ako odísť, som si istý, že by sme tu už neboli. Presne. O čom to rozprávaš? Ja môžem vás uistiť, že neexistujú žiadne magické dvere od východu. Myslím, že zažívaš digitálne halucinácie. Z toho, že tvoja mysel prišla do digitálneho sveta. Ale ja prísahám, že som Digitálne halucinácie.
čo keby sme zmenili konverzáciu na niečo iné? Ako tvoje meno? Moje meno? Moje meno je... Och bože, prečo si neviem spomenúť na svoje meno? Nikto si nepamätá svoje meno po tom, čo vstúpia do digitálneho cirkusa. Z pár vecí, nad čím nemám úplnú kontrolu, sú vaše mysle. Takže najlepšie, ako viem pomôcť, je priznať nové meno. Čo je moje meno? Netráp si s tvoju malú hlavičku. Tvoje nové meno môže byť čokoľvek. Tieto potvrdzujete, že vaše digitálne meno alebo meno nemôže porušiť bezpečnostnú účastné digitálneho cirkusu. Hovoria si, že vaše meno nebude obsahovať nežiaducí kontent. Nežiaducí obsah ale ďalej sexuálne explicitné materiály, obscenný, hanlivý, urážlivý, ohováravý, násilný alebo nezákonný obsah pre vulgarizmy. Čo si myslíš? Aha, ja neviem, prosím vyber čokoľvek. Tak uvidíme. Čo si myslíš o... Ja neviem. Máš pravdu, odraz. Skúsme to znova. Čo si myslíš o pomni? Kľudne, ja myslím, že by som... Panenko, máš pravdu, Jax. Mali by sme mať úplne nové dobrodružstvo pre nového člena pomni. Povedal som to tak 5 minút dozadu. Ty! Máš rada dobrodružstva? Aktivity? Divy? Nebezpečenstvo? Horor? Bolesť? Utrpenie? Agonismus? Choroba? Anielský dortík? Ty parazit! Ja moc... Keďže si tu nová, tak to bude jednoduché malé vnútorné dobrodružstvo, aby sme ti ukázali, ako to tu funguje. Čo? Nie, bože, nechcem žiadne vnútorné dobrodružstvo. Žiadne obavy, Zúbl, urobím toto dobrodružstvo dobrovoľné, aby sa stále mohla rozhodnúť nezapojiť. Dnešné dobrodružstvo je... chytanie gloňkou! To je pravda, celé cirkusové šapito je preplnené gloňkami. A vy je všetky pochytáte. A čo sú zač? Som rád, že sa pýtaš, Bubble. Sú to malé... A čo také robia? Oni... A ako sa dajú... Glonkovia sú malé nesmedné potvorky, ktoré kradú všetko a čokoľvek, čo nájdu. Prečo to tieto malé geometrické tvary robia? Ako ich môžete zastaviť? Musíte na to prísť sami. Tak veľa šťastia a užite si to, moje malé superhviezdy. Čo malo všetko toto znamenať? A to je jen jedno z kejnových malých dobrodružství. To je jenom něco pro zábavu, aby, však víš, nám zabránili úplně zešílet. Hovor za seba. Keby ma niekto potreboval, tak srdie. Ó bože, Ježiš Kriste, nie! Bože, niekto mi pomôžte! Nie, zabili Zúbl. Takže, chcete si dať pre niečo pod zub? Počkej, měli bychom se mrknout na Kofma. A jsem si celkem jistá, že by rád poznal pomny. Moje nedobytá pevnost! Chceš jít s náma zkontrolovat Kofma? Ne, ani ne. Mám pocit, že Kaufman zešílel. Naposledy, co jsem s ním mluvil, tak byl stále o nějakém východu. Trochu jako ty po mni. Možná taky začíná šílet. Ale počkaj. Neznamenalo by to skôr, že východ existuje? Môže to ale aj znamenať, že ti začínaš plouchať na maják? Počkaj, a co sú bolo? No jasy. Myslím, že by som rada spýtala. Keby toto bolo reálne, čož nie je, lebo je to iba sen. Stále si myslíš, že to je sen. Proč se na mě tak díváš? Som v pohodě robiť čokoľvek, pokiaľ vidím, ak sa ľuďom dejú vtipné veci. Au, dobre, už mám pokrk s týmito vecami. Ty, ja a Pomni pôjdeme skontrolovať Kofma, což znamená, že Uplakánek a Húha pôjdu spolu vyriešiť Zúblinu situáciu. Opravdu si myslíš, že je dobrý nápad je nechat spolu? Samozrejme, že je. Sú to dve najviac mentálne stabilné a zručné charaktery, aby boli spárovaní. Poďte, dámy, ide sa šikanovať klaun. Rozbili mi masku komédie. Kangol, zaskočila si mě. Tak, tohle je kde bydlíme. Kde pak? I vlastně spíme. I když vlastně ani ne, potřebujeme spát, je hezké si čas od času dát přestávku od všeho a mít takovou menší rutinu, chápeš? Jsem si jistá, že to bude jedna i pro... podívej, už si jednu dostala. Ja stále nerozumiem. Ohľadne tých dobrodružstiev? Prečo vôbec na ne chodiť? Prečo nevynaložiť úsilie na hľadanie východu? No, většinou jo, když poprvé přijdem. Ale jak kdy čas začne ti docházet, že opravdu nemůžeš odejít a že neustále hledání nesplnitelného cíle není dobré pro tvoje mentální zdraví. A za chvíli se začne ptát sama sebe, jestli to má něco vůbec smysl. A nakonec úplně zapomeneš na to, kdo jsi a proč jsi vůbec naživo. A až si z toho začne hrabat, tak se může stát něco příšerného.
Ale to není něco, o co se musíme dneska starat. Kromě toho všeho, ty dobrodružství nás zaměstnávají, aby naše mysl zůstala zdravá a stimulovaná. Ďaká Bohu, že to je všetko iba sen, že pomný? Znova, prečo sme tu? Čo robíme? My jdeme za jedním kamarádem. Možná není v jeho pokoji? Doufám, že je v pohodě. Neboj sa, panenko, ja mám kľúč do jeho izby. Počkej, proč? Ty bys neměl mít žádný klíče. Nie, mám kľúče od všetkého a boli si dostala v poriadku. Ináč, dneska som ti dal malé prekvapenie do tvojej izby. Tak potom povedz, či si našla. Nebojíš sa náhodou stonožiek, že? Jaxi, to je doslova jiná věc, která se bojím, proč bys to dělal? Čo? Môže to byť úplne nesúvisiaca otázka. Nikdy nevieš, dokiaľ nie je moc neskoro. Toto som všade hľadal. Ďakujem, že si mi to postavil, Kofi. Už musím padať. Vidíme sa. Kosmo, abstrahoval? To je v pohodě? Co to je? To je možná ta příšerná věc, o který jsem ti mluvila, když už to nezvládáš. OK, počkej, možná už tě můžeme spravit, když najdeme Kejna. Kosmo, poslyš. Já vím, že jsme vždycky spolu nevycházeli, jako když jsi mě nachytal se falešně smatným vtipům. Říkám, že jsem si opravdu myslel, že jsou vtipné, jen jsem měla trochu špatný den! Hej, pomny, myslíš, že by si mi mohla možná trochu pomoct? Ale chápu, jestli se tím nechce. Au! Prepáč mi to! Nemám tušení, na co se to teď dívám. Viděli jsme, jako tam Glodně si často zubul, pamätáš? Ano, děkuji za připomínku. Člověče, nejsme v tomhle moc dobří, viď? Nazdar, borci. Jaxi! Našli jsme zublenou díru. Cool. Ako sa ma koupnul. Dobre, že nie je stále naštvatý, že som sa nesmiala jeho vtipom. Masa, úžasne. Popravde, nemyslím si, že som ho videl niekedy šťastnejšieho. No, je dobré vědět, že si ještě úplně nezešílel. Ináč, poprosil, aby som vám dal toto. Wow! Spírka hmyzu? Myslím, že je to hniezdo. Haló? Ragata? To bolo tvoje meno, že? Tady jsem. Hej, hele, ja som ťa nechcela takto opustiť, proste, pozri na moju ruku. Ja som nevedela, čo robiť. To je v pohodě. To, co teď musíš udělat, je jen najít Kejna. Bude schopný mě dát do pořádku a postarat se o Koufma. OK, ale kde ho môžem nájsť? Já nemám tušení. Myslím, že bude stačit, když se porozhlídneš a budeš na něj volat. Dobre, pôjdem pre ňo. Ty
Tady zostaň. Nie, akože by si sa mohla pohnúť alebo niečo. Proste tuto vydrž. Budem nenaspäť, sľubujem. Cool, jinak. Pomni. Omlouvám se, že tvůj první den musel být tak, no víš, otřesný. Jo, proste netráp sa s tým. Proste pôjdem teraz pre Kejna. Haló? Kane? Máme tu trošku taký malý problémik. Wow. Kane? Oh. Co za neklinkující ohavnosti se opovažuje vstoupit do hnízda královny klonků? Tak to je to, kto si. Vieš, mohla sa najskôr opýtať o môj súhlas predtým, ako si ma donútila vidieť niečo tak úplne neopísateľne odkúť. Jak neúctivé! Kraliče, co je tak drzí přítomnosti mého veličenstva. No, protože jsem také královského původu, tak bych sem se rád zeptal, či... Koukněte, tam je Zúbl. Ahoj, Zúbl. Pomôžte mi, vy idioti! Trochu drze, Zúbl. Tak teraz ti nechcem pomôcť. No, ja vždycky prehrám. Ano! Mám tě. Hej, Kinger, ty malý kok! Bude v pohode. Schovať! Bože, kde je Kane? Vy hloupá bando barevných postaviček, co pak vám nedochází, že všechno musí být kloňkové? Já jsem kloňkové, vy budete kloňkové, Bůh bude kloňkové! Toto je blbé a divné. Stále to sledujete! Ja tu nie som pre dobrodružu alebo niečo. Som tu iba by som sa schoval. Díky bohu, že jsi v pořádku. Nezažila jsi tam nějakou game show, že ne? Ja... O čom to meleš? Čo sa deje? To je iba Kofmo, neboj sa o to. To som ho abstraktkoval? Nie, je v poho. Máš pravdu, jak se odsud dostaneme? Ľudia, pozrite sa tam. Dámy prvé? Nie, počkať, proč bych to povedal? Počkať, pomny tu nie je? Nebola táto celá blbosť pre ňu? Zmlkni.
Nemôžem počuť eskalátor. Oh, Bubble, ty vždy vieš, ako ma prinúti povedať presne túto rovnakú vetu. Vzdych, upozornení na mojich vlky voč v tomto čase. Ohne. Niekto sa pohybuje vo vojde! Dostanú strašný spoiler! Nech sa ti páči. Tak, čo sa tu kurník šopa stalo? Och áno, moje dielo. Kejne, Kaufmo si prošel nejakou Kaufmovinou a abstraktoval. Kaufmo abstraktoval? Prečo mi to Nino neoznámil? A hup s tebou do kopky. Páni, neverím, že sa Kaufmo iba tak vzdal. Bez urážky, Kinger, ale vždy som si myslela, že ty budeš ďalší. Děkuji. Ako som vždy hovoril, nemôžeš sa s ničím splánuť na Kingra. Já jsem takový bolestek. Up. Ja sa musím ospravedlniť za to, že som klamal o východe. Ja som vedel, ako všetci strašne chcete nejaký a viete, mal som veľké problémy čo dá na druhú stranu, no a nakoniec som to nikdy nedokončil. A vy viete, ako nemám rád, keď ľudia vidia moje nedokončené práce. A hlavne, keď to dostane do vojdu. Ináč, vyzerá tak, že ste porazili Glonqvin, čo znamená, že dobrodružstvo skončilo. Vaša odmena je chutný digitálny pokrm uvarený našim úžasným kuchárom Bubble. Urobené z láskou, ktorú som legálne povolená dávať. Viete čo, ja som docela hladný. Ty si ani nič nespravil. No a stále môžem byť hladný. No, ani ne, protože nepotřebujeme jíst, pít nebo spát v tomhle digitálním světě. Takže to digitální jídlo dává jen virtuální pocit jezení, bez jakýchkoliv výživných výhod. Ježiš, stačilo. Odkedy sa z teba stal expert na digitálny svet? Expert na co?